je to naozaj o práci na sebe, a keď ja stále hovorím, že svet je farebný, on nie je černobielý. A to, že nám nevidí jeden vzťah, neznamená, že nám nemôže vyjsť nejaký iný. Tam typické, že striedanie partnerov. Alebo aj pri kamarátoch, že naozaj tie kamarátstva sú plytké, alebo že sú dočasné. Alebo že napríklad sú intenzívne vo veľmi krátkom časovom úseku, ktoré nám spôsobia, alebo predošlý zlý vzťah nám spôsobí to, že sa bojíme ísť do toho ďalšieho naplno. Naozaj, že vzťahy vedia byť veľmi traumatické. Sú to commitment issues? Niečo mi to hovorí, ale neviem presne teraz. Je to, že strach so záväzkou. V poslednej dobe to má veľmi veľa mladých ľudí. Máš pocit, že by sa ťa to nejakým spôsobom týkalo? No, myslím si, že sa mi to dosť vyhýba, čiže je to v mom norme ešte. Samo to vyhýba, to je taká milá odpoveď, lebo tým pádom asi nemá negatívnu skúsenosť s tým, že by niekto veľmi tak vágne odkračal bez vysvetlenia, alebo teda, hej, bez vysvetlenia nejakého dôvodu. A som rada, že mladý muž nemá teda takúto skúsenosť a verím, že ani on nebude robiť to, že by nejakým spôsobom bez vysvetlenia niekedy opustil svoju partnerku alebo partnera. Čiže je to v pohodičke, nemám problémy. Áno. A máš pocit, že máš commitment issues? Ja konkrétne asi nie, ale vnímam okolie, že je to celkom populárna téma teraz. Áno. Máš pocit, že ich máš? Nie. Hej. Ešte by ma zaujímalo, či by sa niekto aj priznal takto na kameru, keby vlastne reálne mal ten commitment issues, lebo uvedomiť si, že vôbec nie som schopný, ako keby, alebo schopná budovať dlhodobejšie vzťahy, chce kus seba reflexie, aby to človek priznal, lebo niekedy je to také naozaj, že nepovie to človek na plné ústa, alebo nepovie to tak na rovinu, že naozaj, že mám problém sa viazať, alebo nechcem sa viazať, lebo to sú zase dve veci, ktoré by som potom možno rada aj zodpovedala ďalej za chvíľku, ale uvidíme ešte, čo nám respondenti povedia. Vieš, kto sa prizná? Človek s ADHD a oversharingom. tomuto. Ale je dôležité to povedať na začiatku, aby na druhej strane nebolo očakávanie alebo iracionálne, ireálne očakávanie. Máš pocit, že máš commitment issues? Podľa mňa nie, už som na nich popracovala. Ale prejavovali sa tak, že hlavne keď som vedela, že už má ma niekto trošku radšej, tak som sa bála, cukla som a myslím, že to ublížilo veľmi aj mne, aj iným. A tuto klobúk dole slečne, že to naozaj takto verejne povedala a presne toto je to, čo sa snažím ako keby vysvetliť, je, že ten človek má problém sa viazať a naozaj ho vie vystrašiť, ak tá protistrana, ak tá druhá strana vyšle signály, že už mu na tom človeku záleží, že už je tam hrozba toho niečoho vážnejšieho a vtedy ten človek s tými commitment issues alebo teda s problémom viazať sa alebo budovať nejaké hlbšie vzťahy ako keby že zúteká a odíde, len nevždy si možno ľudia uvedomia, že aký to môže mať dopad na tú druhú stranu, že ako to vie tomu človeku ublížiť, pokiaľ je to teda človek, ktorý napríklad na začiatku ani nemá takéto problémy a ide do vzťahu s tým, že by chcel budovať hlbší vzťah, alebo myslí to v úvodzovkách vážne, alebo teda chcel by na tom pracovať a takto ten človek odíde ešte bez udania dôvodu, tak to môže spôsobiť to, že sa vyvolá strach u toho človeka, ktorý nemal commitment issues a začne ich mať. Stretol si niekoho, kto má s takýmto vecami problém? Tak stretávam s kamarátmi a aj s ľuďmi, čo poznám a ako veľakrát sa sťažujú, že mám toho veľa, ale myslím si, že každý to zvládne a hlavu hore a ide sa ďalej. Mám pár takých kamarátov, ktorí akože riešia to, či sa na niekoho naviazajú s niekým ísť do vzťahu alebo nie, alebo naopak, že majú nejakého partnera, ktorý s tým má problém, ale vlastne tuto respondenti začali uvádzať príklady toho, že čo tie commitment issues sú a že to teda nemusí byť vždy iba v tom romantickom vzťahu, čiže v takom tom partnerskom a naozaj sa to týka aj kamaráti medzi sebou, že aj o kamarátsky vzťah sa treba starať, o každý vzťah sa treba starať a treba na ňom pracovať a reálne žiadny vzťah nie je istota. Nie je to, že o toto sa nemusím starať a ono to tak bude. Je to ako keby taký živý organizmus. Ja vždy vravím, že každý vzťah je ako také zvieratko, ako náš domáčný miláčik, o ktorý sa treba starať. A nemôžem brať ani ako kamarátov, že vždy tam budú, keď ja ich budem potrebovať, ale nemusím im dať žiadnu, ako keby a ja im nemusím nič dať. Čiže to je dôležité povedať, že ľudia majú problém tvoriť niekedy hociaké vzťahy, lebo tam môže byť to, že sa boja, že im bude ublížené, že budú sklamaní, že ich niekto opustí, to môže byť niečo z minulosti na ich podvedomie a potom sa reálne správajú tak, ako by aj možno nechceli, aby sa k ním niekto správal. Ale ja osobne teda nejako som povedala.
Nemyslím si, že momentálne mám niekoho, kto má takéto commitment issues. Máš pocit, že mladí ľudia sa viacej boja vzťahov ako kedysi? No, tak ja si myslím práve, že ten svet je troška taký voľnejší a myslím si, že to nie vždy padá na úrodnú pôdu a tým pádom sa ľudia akoby báli troška zaviesť. Už rozumiem, čo sa snažil respondent povedať. On to podľa, aspoň ak som to správne pochopila, myslí, že ak ten človek má commitment issues, tak ani nejde do nejakého vzťahu, ale túto by som žiaľ oponovala, že naozaj tí ľudia aj idú do toho vzťahu, aj napríklad chcú tú nejakú pozornosť, ale možno tú krátkodobú, tam je naozaj strach z toho hlbšieho vzťahu, z toho väčšieho záväzku, pri tom commitment issues, čiže taká tá začiatočná fáza aj takýmto ľuďom môže vyhovovať, alebo to, že spoznajú nového kamaráta, alebo prídu do nového pracovného kolektívu napríklad a im sa to začne páčiť, ale ako náhle to začne byť v úvodzovkách vážne, vtedy ten človek cukne, ako keby odíde a tým môže ublížiť aj tej druhej strane, čiže pokiaľ by človek, ktorý má commitment issues, alebo respektíve si uvedomoval, že nechce budovať hlboké vzťahy, ani nové vzťahy nezačínal. Nehovorím, že je to dobré, lebo my sme človek spoločenský, mali by sme žiť v nejakej spoločnosti, alebo teda skupinke a tvoriť nejaké spoločenské väzby, tak ale dobré, že tým pádom neublíži ako keby tej druhej strane, ale to je skôr zriedkavé. Skôr by som povedal, že možno veľakrát človek si ani len neuvedomuje, že on sa zlakne vtedy, keď to začína byť vážne a utečie z nejakého dôvodu a potom začne budovať nový vzťah a je to taká ako keby snehová guľa, ktorá sa nabaluje a nie je to dobré ani pre jednu, ani pre tú druhú stranu. Pokiaľ je človek veľmi vysporiadaný s tým, že nechce vážne vzťahy, že mu tento život taký na voľnej nohe vyhovuje, tak nemôžem povedať, že je to zle alebo dobré, alebo nemá to robiť, ale tam je skôr otázka, že či naozaj je ten človek spokojný. A to už je na dlhšiu debatu a asi na tú terapiu jeden na jedného. Ale myslím si, že práve tými vzťahmi sa ten človek teda dospieva. Čiže si myslím, že to je dôležitá súčasť života. Určite, tak teraz téma fluidných vzťahov ide celkom do popredia, že sa tu riešia rôzne formy vzťahov, rôzne že množstvo, že koľko ľudí môže byť vo vzťahu, aké formy, čo je dovolené, čo nie, otvorené vzťahy. Takže áno, určite to je viac popredí. To je to, že človek mladý sa možno bojí a nechce sa mu vynakladať navyše ďalšia energia, pretože naozaj, že budovanie vzťahu stojí energiu. O tom sa nemusíme baviť každý, kto v nejakom vzťahu bol, alebo keď si aj predstavím, keď by niekto nemal za partnerský vzťah, ale že o kamarátkach alebo kamarátoch, ono to proste stojí energiu, že veľa nám ten vzťah vždy dá, aj nás nejakým spôsobom doplní, ale v nejakom bode nám napríklad aj zoberie trochu energie a ľuďom sa toto nechce. Prečo? A zase vrátime sa k nejakým sociálnym sieťam, lebo veľmi ľahko viem nájsť niekoho nového a zbaviť sa ako keby možno tej zodpovednosti za to, že treba na tom vzťahu pracovať a budovať ho. Ale ako povedal aj tuto náš respondent, tak naozaj, že vzťahy sú veľakrát to, čo nás posúva vpred, čo nás niečo učí, ideálne ak aj z nejakého nemožno vydareného vzťahu alebo zo vzťahu s dobrým koncom, by sme sa mali niečo poučiť, aby sme to na budúce nerobili, pretože na všetkom zlom je niečo dobré a to je minimálne to, že čo si z toho viem zobrať a čo sa z toho viem naučiť, takže asi tak. Tak ja si myslím, že to je úplne prirodzené, že tá forma vzťahu sa trošku mení v dnešnej dobe. Či je to prirodzené, neviem, pretože ja mám svoj názor na taký ten, čo je prirodzený vzťah, ale tak sme pokročili dobe a veci sa hýbu a je to fakt viac fluidné, takže... A skôr si... Druhá vec je, že ako slečna nazvala fluidné vzťahy, stále sú to nejaké vzťahy. A aj keď sa bavíme o tom, že ten vzťah je naozaj poliamorný, otvorený, monogamný, poligamný, ja neviem, aké ešte ďalšie rôzne formy vzťahov sú, tak na konci dňa môžem byť aj v poligamnom vzťahu, ale v tom, ktorý chcem, aby trval dlhodobo. A to človek s commitment issues ako keby nezvládne, že aj keď dostane tú slobodu v tom, že nemusí byť s jedným partnerom, tak možno nevydrží ani s tými tromi, s ktorými by to mohlo v nejakom bode dať, pretože ako náhle to začne byť vážne, tak odkráča. Čiže ja by som na toto ako keby chcela upozorniť, že tie vzťahy môžu mať rôznu podobu a každému ako to vyhovuje a ako sa mu to páči, len treba si uvedomiť, že prečo v nejakom vzťahu neviem vydržať dlhšie, že čo je to, čo mi na tom vlastne vadí. Či je to len to, že som nenašiel ako keby že by som nenašiel partnera, ktorý má tie isté hodnoty a potreby ako ja, alebo je to o tom, že sa zlaknem a neviem reálne pracovať na tom vzťahu a mám z niečoho veľký strach. Premyslia, že či pôjdu do toho vzťahu, ak sú naozaj pripravení. Nemajú tú potrebu ísť do vzťahu, nie sú ničím nutení, si myslím teraz v súčasnosti. Tak ja si nemyslím, že je nejaký problém s takýmito commitment issues. Určite je, ale nemyslím si, že človek, ktorý má takýto problém, by mal ísť do vzťahu.
to je veľmi diskutabilné, podľa mňa záleží strašne od človeka, ale viac sa o nich rozpráva, ale či sa na nich viac pracuje, to neviem povedať, posúdiť. Som možno ešte doplnila to, že my v našich zemepisných šírkach, alebo v našich kultúrnych, alebo respektíve v našej kultúre, máme to, že správny vzťah je ten monogamný, alebo by som povedala, že je to tak u nás kultúrne zažité. A že teda slečna je povedala, alebo teda myslím, že sa redaktorka opýtala, že v novodobé sú tie vzťahy otvorenejšie alebo fluidné. Ono by sa dalo o tom veľmi polemizovať. Keby sme sa naozaj pozreli do nejakého starého Grécka alebo ešte Egypta a pozreli sa na to realisticky, tak tam tie otvorené vzťahy polygamné napríklad boli už v minulosti, že v našej kultúre je veľmi bežný ten monogamný vzťah. A možno, že teraz sa ako keby spätne iba vraciame k niečomu, čo tu už v histórii bolo. A nedá sa povedať, že niečo je lepšie alebo horšie. Treba len nájsť ten správny meč k tým našim potrebám. Aké sú typické príznaky problémov so záväzkami? Ako som už viacko vlastne spomenula aj pri tej ankete, je to naozaj to, že ako náhle začne ten vzťah byť vážnejší a náš mozog alebo naša myseľ si uvedomí to, že aha, tak teraz spolu budeme chodiť, to znamená, že mám partnerku, že by som mal na neho napríklad myslieť, ozvať sa, vymýšľať nejaký program. Naozaj, že už je tam zodpovednosť za tú druhú osobu na tej emočnej úrovni minimálne, lebo je to väčšinou ten ako keby blízky človek, tak začne byť tam tá pochybnosť a vtedy sa človek povie, že fú, toto ja nechcem, že dávam od toho ruky preč a odkráča. Lebo naozaj to, kedy to začne byť vážne, bude ten ako keby prvotný signál, kedy tí ľudia odchádzajú poväčšinou, keď si to takto v hlave predstavím, že čo sú také tie typické znaky. Alebo naozaj je tam typické, že striedanie partnerov, alebo aj pri kamarátoch, že naozaj tie kamarátstva sú plytké, alebo že sú dočasné, alebo že napríklad sú intenzívne vo veľmi krátkom časovom úseku. Že naozaj s niekým trávim veľmi, ja neviem, 2 mesiace intenzívny čas, chodíme spolu na všetky eventy, výlety, kávy a po 2 mesiacoch príde niekto, kto je nový, zaujímavejší a ja vymením toho predošlého kamaráta za toho nového kamaráta. Keď si predstavím to v tej kamarátskej fáze, v tej partnerskej, som to už asi spomenula aj počas tej ankety. A takisto to môže byť aj v tej pracovnej sfére. Že naozaj nás to ako keby omrzí a nechce sa nám budovať tie vzťahy ani v práci, lebo si povieme, že to vás nezaujíma. Čo môže byť základnou príčinou vzniku týchto problémov? Ja by som povedala, že za tým je hlavne strach. A môžeme sa byť do hrudi, že to nie je o strachu, ale je. A je to väčšinou strach z nejakého opustenia alebo práve z toho, že nám bude ublížené, že nás to bude bolieť. Že keď to začne byť vážne a spadnem do toho a ja ako človek, v zmysle zalúbim sa napríklad, tak potom ma ten človek opustí a bude nejaký problém. A bude to bolieť a ja som není ready, alebo nechcem. Vyhýbam sa tomu, že bolesť. A to môže byť spôsobené nejakou traumou, buď z predošlého vzťahu alebo z detstva. Z nejakého toho, že rodič nás opustil, alebo sa nám rodiče rozviedli, alebo sme prišli o milovanú babku, alebo niekto napríklad zomrel. Väčšinou to býva s týmto nejakým spôsobom naviazané. Alebo je tam naozaj ešte taká zaujímavá vec, že ľudia sa veľmi snažia vyhýbať všetkým negatívnym emóciám. A reálne je to tiež není správne, že pre nás je dôležité si prežiť aj ten smútok, možno aj nejakú tú stratu a naučiť sa s tým pracovať, lebo žiaľ, toto sa v živote diať bude. Aj sa to proste deje, a keby sa pozrebožilo na tú biológiu, raz niekto zomrie. V našej rodine prídeme o rodičov a toto je ten prirodzený mechanizmus. A keď sa to nenaučíme a budeme sa tomu vyhýbať, čo môže byť napríklad aj týmto spôsobené, že ja radšej, že viem, že to bude boleť, tak ja to radšej ani nebudem robiť a ani skúšať, aby ma to nebolo, tak len utekám pred niečím, niečomu sa vyhýbam a ono nás to dobehne. Takže tam by som možno patrala potom, že prečo to tak je a odkiaľ to pramení. Že či už len sa bojíme tej opakovanej bolesti, alebo ani vlastne ešte nejaká bolesť nevznikla, možno je historicky podvedomo a my sa jej snažíme vyhnúť. S týmto úplne súhlasne stačí jeden proste veľmi náročný a intenzívny vzťah, ktorý dokáže toto vyvolať a človek stane neuvedomí a zistí to až v tom ďalšom vzťahu, ktorý si vybuduje, že chvíľu sám potom chytí vzťah, ktorý môže byť super všetko, udeje sa prvý zádrhel, prvý problémik a ten človek zrazu v tom nedokáže ostať a zmení sa mu celý pohľad na toho druhého človeka proste, aj iba na základe toho, že mu potvára všetky tie traumy z minulosti. To ja stále hovorím, že keď si zaberiem, že keby sme si obodovali nejaké vety, že ja neviem, čo sú moje potreby od partnera, teraz mám tam 15 bodíkov a mne ten človek sedí v 13 a v dvoch mi nesedí a ja začnem sa sústredovať na tie dva, tak ja prestanem vidieť tých 13 pozitívnych, ako keby bol ten človek za múrikom a poviem si, že fú, tak toto nechcem a odkráčam, ale nikto z nás nie je dokonalý. Akože reálne ani od partnera by sme nemali hľadať ten dokonalý meč a nemal by nám pokrývať všetky naše potreby. To je to, že my máme byť aj s kamarátmi mimo toho vzťahu, máme mať nejaké vyžitie v práci, že naozaj existuje taký model, že PERMA,
to je to, že každé písmenko má nejakú úlohu a keď to máš naplnené, tak akože si šťastný človek a máš dobré duševné zdravie. A reálne my nemôžeme chcieť, aby nás robil niekto iný šťastným, až ten človek má byť dokonalý. Čiže je to naozaj o práci na sebe a keď ja stále hovorím, že svet je farebný, on je černobielý. A to, že nám nevidí jeden vzťah, neznamená, že nám nemôže vyjsť nejaký iný. A pokiaľ sa nám cyklicky niečo opakuje, a to napríklad presne môže byť aj táto vec, že ja sa nie som ochotná viazať a budovať hlbšie vzťahy, tak tam je tá otázka, že prečo? A kde ja som v tom kruhu a ako z toho kruhu vyjsť von? Takže tam by som zase apelovala, to už som bola tak hodne niekde v terapiách, čiže toto je ideálne na terapiu. V dnešnom dieli to budem asi opakovať veľmi často, ale práve vzťahy sú to, čo najčastejšie riešia klienti. A odkiaľ pramení veľmi veľa ďalších problémov. Hej. Ale teda ja by som to zhrnul vždy začať od seba. To je proste, že nemôžeš mať dobrý vzťah, keď proste ty sám so sebou nemusí hlavne vysporiadať. My nemôžeme chcieť od niekoho, aby bol dokonalý, my ho nemôžeme chcieť meniť, lebo ja tak vravím, že keď si predstavím, aké je ťažké zmeniť jednu jedinú maličkosť, hlúposť sám na sebe alebo sama na sebe, tak ako môžeme chcieť zmeniť niekoho druhého, keď vieme, ako nám to ide. To ide naozaj, že zvnútra. A ako aj jedna slečna vlastne v tej ankete povedala, že mala som tie commitment issues, potom som začala na sebe pracovať a myslím si, že už ich nemám, tak keby máme viac času, alebo keby mám možnosť sa s ňou rozprávať, tak sa jej opýtam, že čo bolo za tým? Uh-huh. A čo bolo to, čo zmenila? A toto je vlastne tá otázka, ktorú by si mal ako keby každý asi položiť. A ak si naozaj úprimne odpoviem a poviem si, že no pretože mi bolo ublížené a ja sa bojím, že mi zasa niekto ublíži, tak poďme s tým pracovať. Nerobme toto my ešte nejakomu ďalšiemu. Vieme mať z predošlých vzťahov traumu? Je toto dôvod pre commitment issues? Určite áno. Myslím, že aj z mojich predošlých odpovedí už to celkom vyplynulo, že naozaj vzťahy môžu byť to, ktoré nám spôsobia, alebo predošlý zlý vzťah nám spôsobí to, že sa bojíme ísť do toho ďalšieho naplno. Naozaj, že vzťahy vedia byť veľmi traumatické a ak sa tam bavíme o nejakých naozaj ešte, že psychickom, fyzickom, finančnom, neviem akom týraní, tak to už, to je dokonca, že až priam si to tak pýta, že vznikne z toho nejaká trauma, že aby takto ťažký vzťah niekto prežil bez újmy a vedel to sám spracovať ako klobúk dole, bod, aby sme to všetci vedeli, ale je to skôr minoritné ako bežné. A potom je to na nás, že čo chceme robiť my ďalej. Že či chceme teda navždy striedať partnerov a nemať ako keby niekoho toho blízkeho pre seba, aj kamarátsky, aj partnersky, alebo chceme, ale musíme s tým potom aj my niečo robiť. Ako naše detstvo ovplyvňuje náš pohľad na vzťahy v dospelosti? Veľmi. A to je jedna vec, že v akom sme vyrastali vzťahu, že aký vzťah mali rodičia, či sme vyrastali s obidvomi rodičmi bez jedného, či sme prišli od jedného rodičia, rodičia sa rozviedli. To sú také tie ako keby viditeľné, že my keď nechytíme tým podvedomým učením správne vzorce, tak sa nám to môže odzrkadliť samozrejme aj v dospelosti. Ale druhá vec je, že deti majú neskutočne silné podvedomé učenie. Oni sú ako taká špongia. A oni presne vnímajú a môžu si dospelí ľudia myslieť, že a toto dieťa nevníma, vníma. Naozaj, že deti vidia to, ako sa k sebe rodičia správajú, či sa rodičia chytia za ruku, či sa objímu, či ako sa spolu rozprávajú, aké slova volia, akú intonáciu, aké tóny. Častokrát sa dospelí ľudia smejú, ako tie deti kopírujú ešte aj tie slovička, aj také tie porodičoch, aj tie frázy a tak. Ako príklad môžem uviezť moju krstnú dceru, ktorá minule ako štvoročná pohážala, oh my god, that's cute, a ja som ostala na ňu pozerať, že deti to zobrala, bolo to veľmi roztomilé, ale vtedy bolo krásne vidno, ako tie deti niekde niečo započujú a začnú to používať a ešte to používajú častokrát aj v správnej situácii. A to je práve ten proces toho učenia a oni odpozerávajú, ako ten vzťah vyzerá. Preto je dôležité sa s deťmi rozprávať, vysvetľovať im. Je úplne v poriadku, ak dieťa vidí, že mama plače, ale vysvetlí, že prečo, lebo je normálne aj byť smutný. Ale a stalo sa to preto, alebo že keď sa rodičia pohádajú, tak povedať, že sme si proste nerozumeli, mali sme na to iný názor a jedno s druhým, že je to bežné. Ale vysvetliť to tomu dieťaťu, že nemôže za to dieťa, za tú hádku to dieťa, lebo to veľakrát si deti pripíšu sami sebe. A zároveň aj vysvetliť, že čo s tým robiť ďalej, alebo že sa udobrili, že sa nepohádajú, že sa stále ľúbia. Je to naozaj o tomto, ak chceme nejakým spôsobom pomôcť tomu, aby to dieťa si vedelo v budúcnosti budovať zdravé vzťahy. Čo vidím ako keby, ako taký problém momentálny je, že sa to nerobilo.
že toto nebolo veľmi bežné ešte, keď my sme boli malí, ani keď boli vlastne tá generácia, ktorá označovaná za Gen Z, bežné, že ľudia medzi, že to dieťaťu takto vysvetľuje, že tá komunikácia. No a potom sa to práve môže ukazovať práve teraz. A keď tak aj hodnotím na základe našich klientov, tak tie otázky na tie vzťahy, keď prichádzajú, že potrebujem pomoc, vyberom psychológa, trápi ma toto, čo naozaj veľmi často ľudia nám napíšu. A keď si to čítam, tak tam veľakrát sa tie vzťahy ukazujú. Že sú ľudia v ťažkom vzťahu, v toxickom, neviem ako, nevedia ako komunikovať medzi sebou a naozaj, že nabaluje sa na to veľmi veľa vecí a potom spätne, keď sa začne pracovať v tých terapiách, tak sa ukáže, že detstvo veľakrát je naozaj to, kde to začalo a ani si to nemusíme uvedomiť. Verím, že sa vám epizóda, ktorá sa venovala commitment issues, páčila a ak vás zaujíma, kedy ste naozaj pripravení na vzťah, ako bojovať s commitment issues, či internetové zoznamky majú vplyv práve na budovanie pevných vzťahových väzieb, alebo to, či úzkosť a depresia ovplyvňuje naše vzťahy, sa dozviete v prémiovej sekcii.